Tak ahojte ľudia, dneska máme ďalší live video. Dneska budeme pušovať rank. Dáme rank 50, aby sa nepovedalo, tak vám povedal. Máme tu RPG spamera, tak to neviem, ako sa dostaneme. Ľudia, mám vám to strihnúť? Odložím vás. Potom sa vyhrám aspoň jedno kolo. Ľudia, to mohla byť pekná hajtka, tak sa vám ozvem. Za chvíľu, čau. Takže ľudia, ako ste teraz videli, že nevideli sa, som vyhral jedno kolo. Tak ideme na ďalšie. To sme s tým, že budeme mať samých RPG spamerov. Tak ja vás strihnem. Dobre ľudia, prehrali sme aj toto kolo, kašľame na to. Dáme ďalšie. Možno sa vám keď budem zase hrať. Takže ľudia, máme ďalšie kolo. Tak som vám hovoril, že sa vám ozvem, tak som sa vám aj ozval. Uvidíme. Dáme krenu. Potom dáme dok. Ja tu mám dok, ale popravde je to dok. Ale aj dok je dobrý názov, to už. Chodíme na to stanať, ja sa vidím tam okej. Heďka, videli ste to? Kuba som porazil, ak neviem, či to je Černá zo Slovák. Nevadí mi to, popravde s tým ešte. Co tam robíš s tým nožem? Čo máš s tým zdávať? A ďalší RPG spamer. Ja v kuse, keď točím video, mám samý RPG. Dajte mi povedať, čo to je. A už má rank. RPG spamer. Toto video ozvem sa vám za chvíľu. Tak ďalšie kolo sme vyhrali. Teraz sa už nejdem zdávať. Musím takové vymenovať so snajpou. Ďalšia hľadka, chlapci, vidíte, jak sa to robí. Keď máte alebo babi, alebo pani. Keď proste máte smyslu, nemôžete ísť na blízko, viete ako. Samozrejme, keď budem mať rank. Takže, ešte som chcel povedať, že stavme taký menší opening, jeden Redbox. Pochybujem, že pani dačo na snajperku. Podaril som. Ja to iba? Ja nie. Dobre. Dáme si kinder vajíčka. No ideme, ako tu máme dačo na snajperku. Máme. Tak finishnúť si ju môžem. Čo hovoríte na môj rap? To je to nič. Ja som si nedávno kúpil snajperku a padlo mi toto. Pekné, že? Favorite. Na Brazrifu mám taký meniaci. To je sa mi zdá
No, je to fialový, najlepší. Si ideme kúknúť na ten granát. Aj finish mám. OK, to bolo dobré. Ten si nechcem. Ten rep. OK, tak ten sa dá. Ideme na to. Tak poďme. Dám ja pani posledná, potom to zostrihám a ozvem sa vám. Tak ahojte. Takže ľudia, Ezreal. Máme tu nejakého trojrankového, to nemusím ani používať snipu, ale snipa je môj favorite. Ja som odorazil granátom. Ale kebyže si vezmem spray, viete, tu mám dačo také ako uznu. Nazvykujem to. Čo hral. Teda piatok bol, ja som to dneska kúkal, bo som sa nebol. A teraz mám nastavený autoshot, aby ste len tak vedeli. Lebo chcem proste len tak, chápete, chcem si len tak postreľovať. Posunúť challenge, dokončujem challenge. Takže prvú challenge máme hotovú a tam teraz podarí 5 hotiek. Takže máme prvú challenge splnenú. Tak toto by bolo na dneska všetko. Vidíte, ak sa povedete. A môžem to vedieť. Pardon. Nemáme moc dobré veci, lebo proste Rival sa už pohoršil. Ale tak nevadí, tak ahojte. A poprosím ešte like a odber, ak to nebude ďalších 15 lajkov, tak už netočím. Ale fakt už to myslím. Tak ahojte.